Novi zakon o pojednostavenim robotnim angažovanju na sezonskih robotoch na moc vstúpil 1. januára toho roku. U prinošenju zakona učestvovali Ministerstvo poljoprivredy i financijoh i Nacionalna agencija za lokalni rozvoj, ktorá vyrobila aplikaciju za elektronske prijavljivanje. Najvažnejšie, že sezonci odteraz hodni robiť legálno i budu mať penzíne i invalidské osiguranje i na doplnjenje za slučaj pokaličenja na roboti za dni keď boli angažovani. Robotodavatelje odteraz budu mušiť za každého robotníka za toto uplaciť 303 dinári po dňu, najpoznejšie 15 dní od dňa angažovania. Gazdove robotníkov budu mušiť prijaviť po 10 hodín za peršu i po 15 hodín za druhú smenu prek mobilného telefóna a rachunkára. Kto nie je schopný u tým, môže preniesť ovlastenie na druhú osobu. Aplikacija sama po sebe, nam tu prikazana prosta, može to dość švitko i porobiť. Međutim, jak da poviem, my pripovedame o tým, že keď nám času treba, že sme to uniesli. A nikto nehovorí, že keď času treba pozberať sa tí všetky, da poviem, podatky od osobnej kartočky. Čuli sme i tu da jedni pitanja, že da to nie se bude spraveni. Co s tým robiť? Havari nevežnice na robotu. No a i to tako, ľudia še obávajú, že niekto ne može buť sociálnu pomoc, lebo možda sú na chorovanju, ne može pojsť. Keď človek na chorovanju ne može pojsť na sezonsku robotu. To jasne, chorije. Zákon predvidzuje, že sezoncom všetky sociálne davania nebudú utrhnutí, okrem poljoprivredným, familijným i invalidským penzionerom. Oni še tak nemôžu angažovať. Zákon ohraničil, že u jednym roku sezonských robotníkov môže angažovať skupno len 180 dní, co ovocarom neodvituje, tak ich budú mušiť zangažovať na dajaký inšaký spôsob.